Ďalším bodom nášho rokovania informatívna správa o stave realizácie schválených finančných investičných akcií mesta Prešov. Materiál predkladá doktor Javorský. Vážený pán viceprimátor, vážené mestské zastupiteľstvo, predkladám informatívnu správu o stave realizácie schválených finančných investičných akcií mesta Prešov. Predmetnú informatívnu správu predkladáme na základe poslaneckého návrhu pani inžinierky Andrej Turčanovej, poslankyne mestského zastupiteľstva. Ďakujem. Ďakujem, otváram diskusiu. Budeme čakať hodinu, pol hodiny. Takže pán Grutarovský ako prvý. Dobre, ďakujem za slovo. S pokročilou nočnou hodinou nám to ide rýchlejšie a rýchlejšie. Ja by som sa chcel opýtať najprv, to tak na začiatok, že prečo je v názve tejto správy napísané, že informatívna správa o stave realizácie schválených finančných investičných akcií mesta Prešov, že čo tam robí slovo finančných, keď to nie sú finančné investičné akcie, lebo potom ďalej už je to akože správne. Ale pozeral som na to, lebo finančné investície je niečo iné ako investičné akcie. Čiže treba si na to dávať pozor, lebo o tom budeme o chvíľu hlasovať. No, keď sme tento materiál prerokovali minule, lebo je to taký pravidelný materiál, máme ho podľa uznesenia kolegyne Turčanovej dostávať na stôl stále, až kým sa rozhodneme, že už to nie je potrebné, tak som povedal, že by bolo dobré, aby v tej tabuľke bolo napísané tiež to, že čo je ešte potrebné zo strany zastupiteľstva urobiť, aby sa tieto investície uskutočnili. No to sa nestalo dôsledne možno pri väčšine týchto investícií, tak by som sa konkrétne chcel pozastaviť pri investícii číslo 5, a to je obratisko vozidiel MHD na Terchovskej ulici. Pred niekoľkými hodinami sme v rozpočtovom opatrení schválili navýšenie prostriedkov na túto investičnú akciu tak, aby bolo možné spustiť verejné obstarávanie, aby bolo možné, ako sa tu píše, začať podklady pre vydanie územného rozhodnutia a stavebného povolenia. Avšak stále mesto Prešov nie je vlastníkom pozemkov pod túto pripravovanú investičnú akciu. Aj keď sa tu píše, že s vlastníkom pozemku bola uzatvorená dohoda o usporiadaní vlastníckych vzťahov. Keďže my už dostávame od obyvateľov lokality Za Kalváriou na výbore mestskej časti otázky, že čo sa teda deje, že oni urobili dosť a sú teda ochotní mestu pomerne výhodne predať konkrétny pozemok. A nepíše sa tu v tomto materiáli, že je tam tento problém a že teda mestské zastupiteľstvo ešte tento prevod musí schváliť, ale aby bolo možné tento prevod schváliť, tak samozrejme treba zo strany mestského úradu uskutočniť nejaké úkony a pokiaľ mám informáciu, zatiaľ sa nič nedeje, hoci, ako sa hovorí, lopta je na strane mesta. Preto ja by som chcel navrhnúť doplnenie tohto uznesenia o časť a žiada primátora mesta Prešov predložiť mestskému zastupiteľstvu v Prešove návrh na schválenie majetkového prevodu pre výstavbu obratiska vozidiel MHD Terchovská ulica. Termín tam nedávam, ale navrhujem to kvôli tomu, aby sa na to nezabudlo. Aby sme opäť o mesiac nemali ten istý stav a potom sa dozvieme ku koncu roka, že no ale veď mesto nevysporiadalo pozemok. Ďakujem. Ďakujem, pani Turčanová. No, ďakujem za slovo.
Nedalo mi neprihlásiť sa, keďže sa v dôvodovej správe teraz bude zrejme pravidelne opakovať, že ten poslanecký návrh dala poslankyňa Turčanová. Ale musím pochváliť oddelenie investičnej výstavby, že ten materiál je stále lepšie a lepšie pripravený a verím tomu, že možno, že aj do pol roka ho vylepšíme, takže už bude úplne perfektný. Ale stále malými krôčikmi sa zlepšujeme. Ja by som napríklad hneď pri prvom bode, tam máme napísané, že príprava podkladov začne po schválení vecnosti. Už pán Drutarovský tu spomínal, že vlastne tie kroky by nám mali byť ozrejmené, tak ja nechcem dávať návrh na uznesenie zasa ďalšie, aby sme to dopracovávali, ale chcem len poprosiť, aby sme potom mali aj predloženú tú vecnosť, aby sme mohli o nej hlasovať, lebo my schvaľujeme to, keď máme niečo predložené, na niečom sa z toho dohodneme a tak schválime. A k bodu 4 sa chcem opýtať, tam je potreba zasa schváliť finančné prostriedky na aktualizáciu projektovej dokumentácie z toho dôvodu, že sa musia zrealizovať práce, ktoré už boli zrealizované. No neviem, pri menších akciách je to tak, že tam sa vychádza z toho, čo je v stavebnom denníku. Predpokladám, že aj tu je niečo v stavebnom denníku a na základe toho by sa malo už len pokračovať. Nevidím dôvod, aby sme na novo ďalšiu, to už bude možno 3. alebo 4. dokumentácia práve pre tento objekt, aby sme stále novú a novú schvaľovali. Takže nám nakoniec tretinu financií zhltne len vždy aktualizácia projektovej dokumentácie. Ospravedlňujem sa, už som taká unavená, že nevládzem ani rozprávať, takže asi je najvyšší čas sa pobrať. No, ďakujem. Ďakujem, pán Ernst. Dovolím si doplniť pani poslankyňu, lebo mňa tiež zaujali materské škôlky. Zaujalo to z toho dôvodu, že je tu nejaký centrálny obstarávateľ, a podľa informácií, ktorú mám, metódu, ktorú zvolil tento obstarávateľ nejakým zvláštnym spôsobom. Čiže by som požiadal, aby mi bolo odpovedané, akým spôsobom bol vybraný centrálny obstarávateľ, akým spôsobom metódou verejného obstarávania bol vybratý, za koľko eur. Ďalej, kto zadal metódy verejného obstarávania, aké má použiť tento verejný obstarávateľ a prípadne vyžiadať si zdôvodnenie od verejného obstarávateľa, akú metódu použil a prečo hlavne. Viem, prečo to hovorím. Budem veľmi rád, ak to dostanem čím skôr túto odpoveď. Ďakujem. Písomne, samozrejme. Pán Laca? Ja len chcem upresniť 16, tak ako sme to urobili v materiáli, keď sme hovorili o rozpočtových opatreniach. To PDčko je chodník ulica Volgogradská Vúkov a pred Palác Centrom. Aby sme to aj v tomto materiáli mali celé, jak to je. Pretože v texte potom to tam na pravej strane napísané je, že na tom dni otváracom a tak. Len aby sme z hľadiska formálneho mali aj tu zapísaný celý ten úsek. Doplní sa. Pán Kánec? K vážnemu bodu sme sa dostali až teraz na konci, aj keď to je len informatívna správa, ale myslím si, že to je to, s čím tu máme problém, aby sme tu normálne fungovali. Jedna z tých vecí, kde potrebujeme mať riadne fungovanie, sú aj investičné akcie. Ja, keď poviem k tomuto materiálu, tak takisto som sa zastavil pri tom prvom bode, kde konštatujeme, že príprava začne po schválení vecnosti. My sme na mestskom zastupiteľstve schválili konkrétne akcie, no tak ja si pamätám, že sme schváľovali napríklad križovatku ulice armádneho generála Svobodu, rekonštrukciu, jak celomestskú akciu, s tým, že sa... Ale čo? No ale tak ako teraz ešte koľko rokov budeme čakať za poradím. Ja si myslím, že ako... Keď bola schválená medzi pár akciami ako priorita, a my budeme teraz čakať niekoľko rokov, pokým začneme prípravu projektovej dokumentácie. Ja som čakal, že nadväzne na to schválenie bude nasledovať návrh na projektové dokumentácie a ten návrh predsa nevinde odo mňa. Že či sa má pripraviť taká alebo onaká projektová dokumentácia, tak ako to fakt ako asi máme problém v komunikácii. Keď zoberiem, že je tu len niekoľko akcií, dobre, pochopím, že tá informatívna správa dostala sa do podoby ako o stave a realizácii schválených investičných akcií.
Ale už keď sú schválené a budeme zase za niečím čakať, tak ako to sa mi celkom nezdá. Ale keď zoberiem druhú možnosť, keď sa ja mám rozhodnúť vo výbore mestskej časti, a ten istý problém majú aj ostatní poslanci, ktorí tam sú, že čo si môžeme vybrať vo výbore mestskej časti v rámci investícií, tak zistím, že mám iba jedinú možnosť. Lebo všetky akcie, je tam pár akcií a vlastne, dobre, bolo tam ako aj robené aj s odkazom na možné financie, ale ja by som fakt akože už chcel vidieť, aké máme akcie, aby sme si mohli povedať, že toto je pripravené z hľadiska dokumentácií a nie len to, že sa bude stále čakať, že čo sa niečo schváli. Veď ja predsa nebudem hovoriť, že keď máme požiadavku z výboru mestskej časti, nech sa niečo rieši, že treba také a také etapy zapracovať do jednotlivých materiálov. Keď sú podnety, či už z výboru mestskej časti, alebo od občanov, tak čakám určitú akože minimálne evidenciu s návrhami, že čo treba akože k riešeniu týchto akcií a výbor mestskej časti sa rozhodne podľa finančných možností na svojich prioritách a do čoho chce ísť. Ale ako v tej situácii, ktorá je teraz, no, nie na výber. Vo výbore mestskej časti číslo 7 máme jedinú ponuku zrealizovať jeden prechod k mestskej časti číslo 6, ale za 71 500 zhruba eur. No tak asi, keď máme celkové k dispozícii na investície 51 000, tak nedáme do takej veľkej akcie teraz peniaze, aby sme vyrábali prechod pre kolegu Dubkalu. V podstate riešime jeho problém a nie svoj. Ale hľadáme, že čo sa tých 50 000 dá spraviť, lenže inú možnosť tu ani nemám ponúknutú. Čiže z čoho si mám vybrať? Čo je pripravené? Alebo mám zadať, že sa má riešiť ako projektová dokumentácia na ďalšie veci. Tak tu čakám určitú automatiku pri týchto materiáloch a čakám aj určitú evidenciu, ktorú poslanci dostanú. My fakt akože, ja neviem, ale máme nejakú blokádu medzi informáciami navzájom a to nie je len voči tým investíciám, to ako neberte, že teraz máme problém len s investíciami. Rovnaký problém aj s bežnou údržbou, aj so súvislou údržbou, aj s technickými službami, ktoré opravujú lavičky a ihriska a podobne. Všade je skoro rovnaký problém s tým, že furt si dá, čo vyberáme. Ale my nemôžeme byť postavení do toho, že my si máme pripravovať, čo sa bude akože odborne riešiť, alebo vyrábať si nejaké ako návrhy harmonogramov na riešenie dokumentácie a podobne. Tak na to, hádam, sú iní ľudia a my by sme sa mali len rozhodovať, že čo bude mať tú prioritu a prečo sa rozhodneme. Tak čakám to aj pri tom materiále a ja osobne privítam, keď dostanem všetky evidované investičné akcie pre svoj výbor mestských častí, aby som vedel, že čo vlastne máme pripravené. Alebo zatiaľ si nemám z čoho vybrať. Keď požiadaš napríklad v interpeláciách, aby takýto zoznam si dostal, tak ho dostaneš. Toto je informatívna správa o stave realizácie schválených. Hej, no. Dobre, takže pani Burdová na konci bude reagovať, lebo má tam nejaké odpovede pre teba. Pán Dubkala, faktická poznámka. Ďakujem pekne za slovo. Vzhľadom na to, že je 21.09, asi som zle počul, asi som už unavený. Ale verím, že to bolo iba v dobrom myslené, lebo neviem, či vyzerám ako človek, čo má nejaký problém. Práve naopak, strašná pohoda. Chcem len jednu vec. Pani Burdová, tu je to ihrisko tých 31, a o tom sme sa už bavili dneska, takže stadiaľ môže to vypadnúť, to ihrisko, ako v tom dobrom význame slova. Ďalej, je tu materská škola Bratislavská, na stretnutí som bol. Verím, že tak, ako sme sa dohodli na stretnutí, že všetko je dodržané toho roku, čiže ďakujem pekne. A ešte ma tu zaujalo nakúpne stredisko Opal, 12 000. Veď my sme PDčko robili minulého roku, keď si dobre pamätám, a bolo aj zaplatené, sumou 9 000. A nerozumiem teraz, v bode 23, neviem, o čo tam ide, to buď mi zavoláte, alebo mi dajte vysvetlenie, alebo poviete. A už vôbec 7, 6, 5, 4, za 90 000 eur pre 2 vchody na Pavlovičaku, veľmi sa teším na tú stavbu. Pán Andrejčák, faktická. Vážený pán viceprimátor, dámy a páni, napriek pokročilej chvíli si dovolím trošku obťažovať. Pod bodom 2 v tej tabuľke čítam Cintorín Šváby, dokončenie archeologického výskumu, informácia k investičným akciám ku 12.3.2003
je napísané príprava podkladov potrebných pre začatie procesu verejného obstarávania. Toto som nepochopil. A potom ešte tiež neúplne rozumiem tomu, projektová dokumentácia materská školka Zemplínska, výmena kopílitových stien a panelov, smiešná suma 680 €, ale tam je ďalej popísané, autorský dozor bude uhradený po ukončení stavby. A v žiadnom rozpočtovom opatrení ani nikde nemáme, o Zemplínskej nič nie je. Absolútne nič. Pani Burdová, poprosím teda o reakcie. Odpovedala by som postupne. Tak obratisko Terchovská, v podstate pán poslanec už povedal, že chce mať správu o majetkoprávnom vysporiadaní. V tom prípade to nebude naša záležitosť, ale my pokračujeme v legislatívnej príprave stavby a po dnešnom schválení vlastne vieme začať postupne po získaní povolenia na stavebnom úrade aj verejné obstarávanie. Chcela potom ďalej k bodu 1 ohľadom požiadavky na schválenie vecnosti v rozsahu 15 000 z plánu rekonštrukcie a výstavby miestnych komunikácií a križovatiek na území mesta Prešova. Tak ako tam máme kurzívou vyznačené, respektíve tým silnejším písmom vyznačené, pripravujeme materiál do Komisie výstavby, dopravy a životného prostredia kvôli tomu, aby sme sa na tejto komisii dohodli, na aký účel bude vlastne daných tých 15 000, lebo sú zadefinované na spracovanie projektovej dokumentácie podľa tohto materiálu, ale 15 000 nevieme presne zadefinovať. Čiže predložíme materiál na komisiu, dáme tam možnosti, čo vlastne by sa dalo v rozsahu týchto schválených finančných prostriedkov spracovať a potom pôjde materiál ďalej do zastupiteľstva. Haburská aktualizácia PD. O tomto probléme sme hovorili s VMČ 3 a v podstate ide o to, že v rámci výstavby alebo teda realizácie materskej školy, objektu materskej školy na Haburskej boli už realizované nejaké práce na základe schválenej projektovej dokumentácie. Vieme, že sme od zmluvy odstúpili kvôli tomu, že sa stavba nepokračovala tak, ako mala pokračovať. Čiže momentálne máme niektoré práce z projektovej dokumentácie už zrealizované na to, aby sme mohli začať nové verejné obstarávanie, ktoré bude položené na skutočnom základe, teda na reálnom podklade. Musíme tieto práce, ktoré sú zrealizované, už doplniť do projektovej dokumentácie, aby o toľko bol ponížená vlastne vecnosť rozsahu prác. Čiže v podstate musíme aktualizovať projektovú dokumentáciu o to, čo už bolo zrealizované a takto začať verejné obstarávanie, aby sme neobstarávali aj práce, ktoré už boli zrealizované. Čiže to by sme si skomplikovali. Na tú vecnosť, čo pán poslanec Kahanec, už som odpovedala. VMČ číslo 7. Zoznam spracovaných projektových dokumentácií sme poslali všetkým VMČ na základe vašich požiadaviek, z ktorých si teda jednotlivé výbory mestských častí mohli vybrať, alebo teda mali ako podklad na to, aby si vybrali nejakú na realizáciu investičných akcií, ktoré sú teda predpripravené v rámci projektovej prípravy. Žiaľ Bohu, sedmička tam viac toho nemala v tom rozsahu schválených 51 000 na investičné akcie, ktoré sú odsúhlasené vámi, teda pre jednotlivé VMČ. Viem, že pán poslanec ste si žiadali aj zoznam všetkých požiadaviek občanov za VMČ. Neviem, či už vám to bolo poslané, ale rozhodne je to už niekde v pošte. Viem, že už naše oddelenie vám to pripravilo a minimálne je to už na podpis niekde. Čiže tieto požiadavky dostanete, ale to sú požiadavky občanov, na ktoré nie sú spracované projektové dokumentácie. Čiže tak treba na to pozerať. To bolo to. Potom 12 000 na Opal, pán poslanec Dubkala. Táto požiadavka bola na poslednom zastupiteľstve a vyšla na 12 000 bolo schválené na základe požiadavky Reálu, ktorí konštatovali, že projektovú dokumentáciu
ktorú sme im odovzdali, to nie je realizačná projektová dokumentácia, oni žiadajú spracovať realizačnú projektovú dokumentáciu. Čiže tých 12 000 je tam schválených na podnet reálu, nie na našu požiadavku. Prosím? Nie, to je na stavebné povolenie. V podstate je vždycky, aspoň pri našich investičných akciách je proces taký, že my spracujeme alebo zadáme spracovanie projektovej dokumentácie v rozsahu pre stavebné povolenie. Realizačnú projektovú dokumentáciu zabezpečuje zhotoviteľ stavby. Momentálne si toto žiada Reál spracovať aj realizačnú projektovú dokumentáciu, aby mohol na základe toho realizovať stavbu. Áno, nech sa páči. Ja ďakujem, akože sa pripravuje ten materiál tej celkovej evidencie. To nie je preto, že by vlastne teraz sme my mali nejaké špeciálne požiadavky, ale proste ide o to, že keď tam zaznelo množstvo požiadaviek na výbore mestskej časti, my sme ich uplatňovali x-krát ako cez zápisnice. A keď človek akože nevidí vlastne, že sú tam vôbec nejaké požiadavky na riešenie, no tak ako minimálne mi chýba nejaký ten prehľad tých jednotlivých akcií. A poviem ešte raz jednu perličku, ktorá je taká, že máme ju jak ping-pong. Sibírska 1. Kúsok cesty sme chceli zaasfaltovať, na údržbe skonštatovali, že je tam asfalt, naviac je to investícia. Na investícii mi povedať, že či chceme teraz ako riešiť prípravu dokumentácie pre, čo je 15 metrov zaasfaltovania. Tak ja poviem však, dobre, však to tak neriešme, ale tak sa dohodnime, že vyberieme úseky, ktoré je treba zaasfaltovať a budeme to riešiť na všetky úseky, jak jednu časť. S tým, že sa po kúskoch urobí na viacerých miestach, čo treba. Pokiaľ to má ísť cez investičné oddelenie, pôjde to cez projektovú dokumentáciu, schváľovací proces a realizáciu. Požiadavka ďalej MŠ Zemplínska, tá finančná čiastka, čo tam je uvedená, tá bola schválená rozpočtom na tento rok a v podstate ten autorský dozor tam ostal z toho, čo boli minulý rok schválené finančné prostriedky aj na realizáciu, aj na autorský dozor. A ten autorský dozor, realizácia bola vyškrtnutá a autorský dozor tam ostal. Čiže v podstate, pokiaľ nemáme schválené finančné prostriedky na realizáciu materskej školy, rekonštrukcie materská škola Zemplínska, autorský dozor, finančné prostriedky na autorský dozor sú zbytočné, nie sú potrebné. Pán Tkáčik. Ďakujem pekne, vážený prítomný, vážené predsedníctvo. Ja len chcem pripomienku skôr technickú k tej realizačnej dokumentácii. Vieme, aká je doba. My už za predchádzajúcej doby sme vedeli z projektu na stavebné povolenie takmer realizovať. Tie náklady tam sú ceníkové opodstatnené, je taká dokumentácia realizačná, ale v dnešnej dobe to považujem za luxus. Tam tak na dopracovanie dokumentácie pre stavebné povolenie ešte je zvýšená na 12 000 realizačná dokumentácia. To považujem za neštandardné a myslím si, že nesvedčí to ekonomickej úrovni obstarávateľov. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, pán Andrejčák. No, vážený pán viceprimátor, dámy a pani Budová, ja tomu rozumiem, čo ste povedali, len mňa to trošku iritovalo, pretože ak vieme, že na Zemplínsku nejdeme riešiť, tak na čo do tej tabuľky písať, že máme tu nejaké investičné veci, pretože tá výmena kopilitov, ten projektová dokumentácia, nakoniec zatvorky autorský dozor, vieme, že to neriešime, tak v tej tabuľke by sa to nemuselo ani objaviť. My sme dali do tej tabuľky všetky finančné prostriedky, ktoré sú na našej kapitole, aby bol prehľad. Aby sa potom náhodou sme sa nedostali k tomu, že niektoré tam chýbajú. Dobre. Môžem k tomu, ešte k cintorínu. Dobre, a k tomu cintorínu, áno. K cintorínu máme na tento rok schválených 15 000. V podstate tá suma je hlboko podhodnotená na to, aby sme mohli ukončiť archeologický prieskum. Ale i napriek tomu investičné oddelenie
má v podstate spracované vymedzenie predmetu zákazky na začatie archeologického prieskumu. Je to preto, že my musíme začať archeologický prieskum, ešte sme nezačali verejné obstarávanie, len na tom pracujeme. Mali by sme začať archeologický prieskum, aby nám nepadlo rozhodnutie Krajského úradu v Prešove a územné rozhodnutie. Na to sa viaže potom stavebné povolenie. V podstate chceme dať do zastupiteľstva správu o tom, ako stojíme teda s tou prípravou archeologického výskumu, pokračovaním archeologického výskumu v rámci tejto lokality, aj zdôvodnenie, prečo by bolo treba teda začať s tým archeologickým výskumom a ako si predstavujeme to financovanie, aby sme tohoročný rozpočet nezaťažili vyššou sumou, ale aby poslanci boli teda informovaní o tom, že bude potrebné pravdepodobne vyššia suma na budúci rok. Ďakujem, pán Ernst, nech sa páči. Čiže toľko k tomu cintorínu. Dovolte mi upozorniť na jednu vec. Znova sa vraciam k problému, ktorý tu je. Číslo 14, projektová dokumentácia Materská škôlka Bernoláková. Veď takúto sumu, ja viem, pani Burdová, že vy za to nemôžete, ale je to znova vec, ktorá tu bola schváľovaná už v minulom roku. Bolo tam schválených 10 000 eur. Prečo je to tu znova a z akých peňazí? Potreboval by som odpoveď na to, lebo táto akcia bola schválená z peňazí v roku 2012. Toto tu je rok 2013. Ale dostalo sa to do rozpočtu aj na tento rok. Pretože dobre, tá čiastka bola Pardon. Dovolte, aby som si nepremrhal čas. Ano? Mám otázku, čo sa stalo so schválenými peniazmi 10 000 eur v roku 2012 v súvislosti s touto stavbou? Nevyčerpali sa. My sme ich nevyčerpali. Pretože vtedy bolo verejné obstarávanie, zmluva sa pripravovala, prosím, o financiách sú v prebytku a my sme preklopili túto čiastku, pretože nebolo možné ukončiť verejné obstarávanie do konca minulého roka. Ja som není finančník. Však sa preklopili do nového rozpočtu. Transformer. Sú v rozpočte 10 000, je v rozpočte. Nevyčerpali sa. Predmetom záverečného účtu. To bolo povedané. Neviem. Dobre, ďakujem. Neviem, čo sa... Že máme dva návrhy, pán Drutarovský, pán Káhanec. Pán Drutarovský, prosím ťa, prečítaj svoj návrh. No, takže ja teda predložený návrh navrhujem doplniť o časť a žiada primátora mesta Prešov predložiť mestskému zastupiteľstvu v Prešove návrh na schválenie majetkového prevodu pre výstavbu obratiska vozidiel MHD Terchovská ulica. To preto, aby sa na to nezabudlo. To už dodávam, to nie je súčasť návrhu. Ďakujem, prezentujte sa, prosím. Hlasujte, prosím. Ďakujem. Za hlasovalo 14 poslancov, proti nebol nikto, zdržal sa 1, nehlasoval 1. Návrh bol prijatý. Ďakujem. Pán Káhanec, poprosím o návrh. Pán Káhanec, návrh, mal si pozmeňujúci návrh. No ja som si poznačil, že nemal si, dobre. Takže budeme hlasovať o materiále ako o celku. Prezentujte sa, prosím. Nech sa páči.
Poprosím mikrofón pre pána Ernsta. Ďakujem. Takže k tej prvej časti mám doplnenie k uzneseniu, že Mestské zastupiteľstvo Prešove berie na vedomie s pripomienkami informatívnu správu. Okay. Takže návrh pána Ernsta. Prezentujte sa, prosím. Hlasujte, prosím. Zahlasovalo 16 poslancov, proti nebol nikto, nezdržal sa nikto, nehlasoval jeden, návrh bol prijatý. Hlasujeme o materiáli ako o celku. Prezentujte sa, prosím. Hlasujeme o materiáli ako o celku. Prezentujte sa, prosím. Nie sme uznašania schopní, vyhlasujem polhodinovú prestávku. Ruším prestávku. Dobre, je nás 16, čiže sme odprezentovaní. Hlasujte, prosím. Ďakujem. Zahlasovalo 16 poslancov. Návrh bol prijatý.